Finalistka s číslom 2, Michaela Ňurciková. Idem preč. Idem preč. Bohová si. Úradujúcu Miss Slovensko prišla dekorovať Marina Georgiovová. Miss Slovensko 2010. Miss Slovensko 2011 získava ročné členstvo v najluxusnejšom fitness klube na Slovensku Golem Health Club Eurovea. Životné poistenie na 1 rok od Grupama životná poisťovňa. Celoročný pitný režim minerálnej vody Kláštorná. Set kuchynských spotrebičov od spoločnosti Zelmer v hodnote 500 eur. Model šiat od Nine Fashion v hodnote 500 eur. Poukaz na nákup šiat luxusnej dámskej módy Gizia v hodnote 500 eur. Víkendový pobyt v Chateau Foldvári pre 2 osoby all inclusive. Slnečné okuliare Guess od predajní Mania v hodnote 700 eur. Nákup tovaru Karat Distillery v hodnote 700 eur. Luxusnú obuv Fiorangelo v hodnote 700 eur. Nákup tovaru v obchode s nábytkom a doplnkami Casamia v hodnote 700 eur. Výrobky Roventa v hodnote 750 eur. Večernú garderóbu od módnej návrhárky Leny Hrošovej. Portrét od akademického maliara Andreja Smoláka. Víkendový pobyt v Aquacity Poprad pre 2 osoby v apartmáne Deluxe so vstupom do akvaparku Kryocentra, ako aj procedúry v kozmeticko-dermatologickom centre a thajské masáže. Produkty prírodnej švédskej kozmetiky Oriflame v hodnote 1000 eur. Set kožených výrobkov Sophie & Jane v hodnote 1030 eur. Hodinky značky Burberry od klenoty Aurum v hodnote 1299 eur. Pamätný diamantový prsteň a set šperkov Krystaluna od Topline Diamonds v hodnote 3000 eur. 16-dňový zájazd do Thajska v 5-hviezdičkovom hoteli pre 2 osoby od CK Eso Travel. Zariadený rodinný dom na rok od www.novamarianka